Meškáte s platbou poistného nejakého takéhoto šeku? Skúste niekoľko základných výhovoriek, povedzme tomu ospravedlneniek, ktoré by na poisťovňu mali zabrať, aby ste nemuseli zaplatiť a takto naťahovať čas. Ja som sa ich naučil v poisťovni Unión, keď mi riešili asi takúto malú poistnú udalosť voči takémuto veľkému zaplatenému poistnému. Pýtal som sa na to, prečo to trvá roky. Tak, prvá výhovorka, vlastne ospravedlnenka, na základe tejto šablóny by mohla byť: nezaplatil som váš šek, lebo som si myslel, že ho doplníte ešte o jeden. Tento mi prišiel neúplný. Toto by sa dalo použiť asi viackrát. Keď vám už na to prídu, tak sa ospravedlňte za neaktívnosť. Tak to robí aj poisťovňa Unión, preto by to malo fungovať. Keby to už nezaberalo, skúste znovu ospravedlnenku. Nezaplatil som váš šek, lebo financie má na starosti manželka. Tá bola dlhodobo chorá, tak som sa s ňou nemohol rozviesť. Ale keď sa rozvedieme a nájdem si novú, iste to zaplatím. Príde vám to malo trápne? Asi takto som to cítil aj ja, keď som dostal podobné odpovede na moje otázky, prečo šetrenie poistnej udalosti trvá roky. Prečo odpovedať na mail trvá mesiace. Prečo nie sú schopní si doplniť doklady na ich stránke, ktoré som im viackrát zaslal. Ale čo nezabudli a prišlo na čas, bol šek na ďalšie poistné, čo si nechali zaplatiť. Preto je potreba ten mýtus jakési bezplatné zdravotní péče, což je čistě mýtus. A ešte jeden mýtus o tom, aká je poisťovňa Unión strážny anjel. Pretože keď som sa začal sťažovať na vaše služby, tak to už pri cestovnom poistení ste ma vedeli nechať stať na hraniciach. Neviem, čo ste sa mi snažili vtedy tým dokázať. Asi. Ten si dovolil sťažovať sa na nás. Musíme sa mu pomstiť a ukázať, kto je tu pánom. Do dnešného dňa mi to nikto z Uniónu nevysvetlil. Tak som si dovolil spracovať video, s čím sa môžete v poisťovni Unión stretnúť, aké majú postupy a podobne. Samozrejme, že som k tomu prizval aj poisťovňu Unión. A chcú, nech to doplnia, ak by som sa mýlil. Ale ich odpoveď bola: k stránke, kde dosť detálne rozoberám postup poisťovne, sa vyjadrovať nebudú. Prihláste sa, nech môžete vidieť, ako to celé prebiehalo. A čo všetko poisťovňa môže, a vy sa môžete len prizerať na to, komu ste roky platili. A čo všetko je na Slovensku možné. A ako hovoria v poisťovni, je to všetko v zákone v poriadku.